Ahojte, konfitovaný králik s olivovou salsou bude dnešný recept. Ja tu mám králika rozkoreného na časti, mám tu stehno, chrbát a pliecko, ktoré si zalejeme roztopenou bravčovou masťou. Takže bravčovú masť si dáme do kastrolika a musíme chvíľu počkať. A kým sa nám bravčová masť rozpustí, tak si králika ochutíme solou a čiernym korením. Ďalej ku králikovi pridáme aj čerstvý rozmarín. Môžeme takto iba roztrhať v rukách a pridáme tam aj celé strúčiky cesnaku, ale iba takto jemne ich rozpúčime. Tak a teraz už iba počkáme, kým sa nám bravčová masť rozpustí. Môžeme prilievať postupne. V podstate konfitovanie znamená pomalé pečenie mesa, ktoré musíme zaliať nejakým tukom. Takto pripraveného králika si dáme konfitovať, teda pomaly piec na 150 stupňov už do rozhoriatej rúry. A konfitovať budeme zhruba hodinku, hodinku a pol. Záleží stále od veľkosti kúskov, aké si nakrájete. Keďže máme väčšie kúsky, tak možno to naozaj bude trvať až hodinku a pol. Ale medzi tým si pripravíme výbornú olivovú salsu. Ja tu mám dva druhy oliv, ktoré si nakrájame ručne. Pokojne si to môžeme takto spolu rozsekať na drobno. Teraz si nakrájame aj červenú cibulu, tiež úplne na drobno. Ďalej do salsy si nakrájame aj stopkový zeler. Takéto dva kúsky nám budú stačiť na úplne na drobno. Ďalšou ingredienciou bude aj mrkva. Tiež na podobné kúsky. Tak a teraz všetky tieto ingrediencie spolu zmiešame v mise. Teraz k týmto surovinám prilejeme olivový olej. Dosť veľké množstvo olivového oleja. Ďalej to ochutíme červeným vinným octom, solou a černým korením. A pridáme tam aj pár kvapiek citrónovej šťavy. Všetko dobre premiešame. A hotovú salsu si necháme stranou odstať a pripravíme si prílohu. Na prílohu budeme potrebovať očistenú mrkvu, ktorú si nakrájame na menšie kúsky. Ja to nakrájam na takéto tenšie plátky. A reďkovky si rozkrojíme na menšie kúsky. V prílohe ešte pridáme cesnak nasekaný na plátky. Tak olej máme rozohriatý, môžeme tam pridať zeleninu a cesnak takisto. Osolíme a okoreníme. Spolu to orestujeme zhruba 7 minút, ale to uvidíme, zeleninka musí proste byť meká. Prešla hodinka a pol a náš králik je určite už hotový. Je pekne meký a má krásnu zlatohnedú farbu na povrchu. Ak naozaj chcete, aby váš králik vyzeral takto, krásne opečený do zlatohneda, tak ho proste nezalevajte úplne celého, ale nechajte ho zalatého iba tak do 3 štvrte. A keď sa vám podarí ho zalať celého, tak tu masť treba zliať pol hodinky pred koncom a zvýšiť teplotu v rúre a budete mať presne takého krásneho králika, ako sa podarí mne. Tak a môžeme si začať servírovať. Tak najskôr na tanier si pridáme do stredu taniera zeleninu. Teraz zoberieme pekný kúsok konfitovaného králika. Pridáme výbornú olivovú salsu. A na záver to dozdobíme týmito lístkami stopkového zeleru. A náš nádherný recept je hotový, takže prajem vám dobrú chuť.